Drahí piči a pičky, práve oslavujeme Vianočné sviatky a teda narodenie Ježiša Špirita. Ježiš sa narodil 24. decembra v roku 0. To mi nejak nevychádza. Lebo však keby sme mali od jeho narodenia rátať rok 0, tak by sa mal narodiť o polnoci na Silvestra. Ale Ježiš vedel, že na Silvestra máme čo oslavovať a tak sa narodil na Vianoce, aby sme mali čo oslavovať aj na Vianoce. Je to dobrý uhasiteľ, vidno, že na nás myslí. Ježiš sa narodil v meste Betlejem, pretože tam sa vybrali jeho rodičia kvôli ščítaniu ľudu. Ščítanie ľudu sa robí preto, aby mal štatistický úrad čo robiť. A preto sa Jozef aj s Máriou vybrali zapísať sa na štatistický úrad Rímskej ríše, pobočka Jeruzalém, detašované pracovisko Betlejem. Tu si musíme povedať, že Jeruzalém a Betlejem sú od seba fakt, že kusok. To je niečo jak u nás Martin Vrútky. A práve tu môžeme vidieť Ježišovu rebéliu už pred jeho narodením. Pretože nie je nič krajšie, ako narodiť sa presne v deň ščítania ľudu a rovno tým pokaziť všetky štatistiky. Týmto nám chcel Ježiš ukázať, aký je štatistický úrad zbytočný. Nie, lebo si zoberte fakt, že si pracovník štatistického úradu. Máš tam kolónku. Koľko je Božích synov na svete? A máš tam 0. Včera si to tam zapísal. Počet Božích synov 0. A zrazu príde takto za tebou a povie ti, počúvaj, neviem, či vieš, ale včera o polnoci tam taký chalan v maštáli, no mňa by šlak trafil. Vypálen.